znamená to všetky seizmické pohyby, takže mi to bude pomáhať hlave. Ježiš, takto spadne. A ešte jedna vec. Táto značka. Ja jediná zo všetkých horárov na svete viem, čo to značka znamená. Znamená, že musíme ísť tade. Musíme to prístroj mi pomôže. No ale toto ma prekvapilo. Čo to mohlo spôsobiť? Toto. Viete, tam oni to dovážali drevom, ale oni nechápali, že to mali na v zlom prostredí, lebo vidíte, čo sa s tým práve stalo. Čiže taká podotázka. Jednoducho to zapričinenie tých horári a ono je to protizákonné, lebo oni sa takto nemôžu správať voči prírode Slovenska? No áno. A ja viem, že oni sú neschopáci. Ja to veľmi dobre viem. A našla som ďalšiu stopu. Pozrite sa na tie sáčky. A podľa nich viete, kade máte ísť, áno? Áno, presne tak. Už je to veľmi blízko, takže všetci sa tešíme, že? Rozhodne áno. Je to napínavá cesta. Čaute. Takže našla som ďalšie horniny. Našli sme ďalšie horniny. Podarilo sa nám to. Ste z toho nadšení, Jozef? Neskutočne. Vidíte, takýto štát treba mať. No, pozor. Toto je najstaršia hornina, ako som kedy vo svojom živote videla. Tuto máte usadené sedimenty, vidíte to? Je to neskonale nádherné. Ja si to berem domov. Takže ste šťastní z tohto objavu? Áno. A môžete nám objasniť, čo to za horniny? Lebo ako som sa dopočula, vy ste okrem horára aj známy geológ. Presne tak, jedná sa o zvláštny typ horniny, ktorý vzniká veľmi zvláštnym spôsobom. Ak si povšimnete bezlicovitý les, tak si uvedomíte, že napríklad táto hornina je kremeň, ale vplyvom zaujímavej chemickej reakcie, ktorá je nie veľmi obvyklá, došlo k transformácii kryštálovej mriežky, tak sa stá omnoho odolnejší, čo sa týka vzťahu. Aha. Ako je obvykle známe. Myslíte, že toto je lokalita, ktorá je perspektívna k tomu, aby sa našli aj ďalšie zaujímavé horniny z dôb minulých? No, v každom prípade je tu veľmi určitá perspektíva tu je, no problém je tu veľké zahustenie lesov. Pri ťažbe by sa muselo kompletne celé toto úbočie zrovnať zo zemou buldozermi a následne odpalovať v kaskadách, aby sme odkryli horniny, ktoré sa nachádzajú pred niekoľkými eónmi, ukryté až na spodku kopcov. Čiže také možnosti my nemáme, ale... Máme, isté, že máme. Jednoduché. Ako som vravel, buldozermi by sa zrovnali stromy zo zemou, potom by sa vyvrtali geologické vrty, aby sa určili polohy rôznych sedimentových vrstiev, a následne by sa ekrazitom a danubitom odpalili jednotlivé vrsty a tie by vlastne kaskadovito sa zdieľali do údolia a vytvorili by rovnú plochu. Pričom tou rovnou plochou by sme doceli to, že by sme odkryli horniny, ktoré sú niekoľko eónov staré. Zaujímavé tvrdenie, vy s tým súhlasíte? Ja som s tým úplne súhlasila a som rada, že môžem pracovať s takým človekom, ako je on. Podarí sa to? Určite áno. Tuto vidíte, ako horári zakladajú oheň. Je to veľmi potrebné, pretože oni by ináč neprežili. A je naozaj dôležité, že dokážu takéto činnosti vykonávať. Oni sú takí pracní a šikovní, áno? No jasné, čo iné by ste čakali. Ako sa vám darí rozdelávať oheň? Veľmi dobre, pozrite sa. No, Oheň naozaj fascinujúce. My sme urobili neviditeľný oheň. Andrej, dones benzín. Tak ale je to váš jediný zdroj obživy však. Nemáte čo iné robiť. Nemáme čo jesť. Zvykli ste si. Kanibál, nestačí. Ale musí ma niekde opiecť. Áno, máte pravdu. Čerstvé. Diváci, pozor, volali nám zo štábu na kopci Koliba a dozvedeli sme sa, že nám dajú potrebné financie na zorganizovanie všetkých týchto potrebných prác, ktorými môžeme vykonať takéto operácie, aby vlastne bol ľahší prístup k týmto horninám, aby sme mohli nájsť nové pozostatky. A ako sa k tomu vyjadril riaditeľ, tak on si myslí, že naozaj je to prospešné a... Čo to bolo? Musíme sa pozrieť, čo sa stalo, poďte za mnou.
Súboj sa začína. Kde je tá hornina? Naša hornina! Naša hornina! Naša hornina! Naša hornina! Je to piče! To je presná lepšia skupina. To je naša hornina. Domorodci, to je naša hornina, my musíme mať! My sme jednoducho kultivovaná Bratislava. My máme najlepšie horárske centrum. Bola Izabela. Bratislava je najlepšie miesto na preskúmanie tohto kameňa. Žiadne piešany, žiadna prievidza, nič, iba Bratislava. Tej Trnavy ani žiadny do piče to nepôjde, kurva, toto je môj kameň, kurva, a hentému hotentotovi s hrablami to nedám. Tak chcete ho špejču, čo teraz ty na... si ten špejču, Náš ty kameň, kameň! náš kameň! Ty pojebaný, Naši bratia ho našli! Je to naozaj strašné. Situácia sa vyhrotila, pretože domorodci si chcú zachovať svoje územie, že ten kameň bol nájdený na ich území. A zase Bratislavčania povedali, že oni ho našli a oni ho musia odviesť naspäť do Bratislavy, aby to preskúmalo. Takže neviem, ak to vyriešia, je to dôležité pre ľudstvo. Ideš, do koho si To je naše! To je naše! Idete do prdele, to je náš kameň! Aj, Preč! Ja to vyrieším. Daňo! Hej! Nech ťa to ani nenapadne! Rozuj všetky eurofondy! Dokument sa spoločil a nebudú tu žiadne hádky v našej televízii. Z chaty ma vyhodili. Skoro nič som tu neprežila. Tento týždeň s týmito nekultivovanými horármi bol strašný. Mne sa zničili nechty a celá moja výbava telesná. No ale oni ma chceli naozaj to zabiť. Musela som odísť a ja proste odchádzam. Túto svoju prácu keď budem robiť naďalej, ale naozaj štát ma musel zastaviť túto hádku ukončiť. Takže vidíte, aké zvraty napínam sa môžu stať v našej televízii a tie horniny raz budú aj tak nájdené a preskúmané, dovtedy musíte čakať. Tak.